Vás pri ďalšom videu zo série, kde vám vlastne ukazujem 10 podľa mňa najúžitočnejších smokov, ktoré teoreticky možno ešte nepoznáte. Samozrejme tí skúsenejší hráči o týchto smokoch možno vedia, ale predpokladám, že taktiež sa tu nájdu takí, ktorí napríklad CS:GO až takú dlhú dobu nehrajú a vlastne tieto smoky, ktoré vám ukážem v tomto videu, sa im zídu. Takže ja dúfam, že sa vám toto video bude páčiť, ale ešte predtým ako začnem, vítam nových subscriberov a takisto aj donatera. Ďakujem vám pekne a môžeme ísť na to. Teraz poviem to isté, čo aj v druhej časti z tejto série, a to je vlastne to, že v prvom dieli som hovoril o tom, ako si namidovať jump throw. Pre tých, ktorí nevedia, čo je to jump throw, je to vlastne vyskočenie a zároveň hodenie smoku. Takže vlastne tí, ktorí o tom vedia, nebudem zdržovať a rovnako ani toto video nebudem zdržovať. Pokiaľ si to chceš pozrieť, tak si pozri prvú časť tejto série, je to vlastne na mape Mirage. Taktiež čo je novinka, čo som predpokladám v minulých častiach neukazoval, je, že budeme využívať vlastne toto. Je to vlastne akýsi toggle na crosshair, aby ste si mohli presnejšie určiť podľa nejakých predmetov, kam treba presne hodiť ten smoke. Takže pokiaľ si chcete takýto crosshair nabindovať na nejaké tlačítko, tak zase tie komandy máte v popisku. Na 10. mieste máme smoke, ktorý zasmokuje túto časť. Je to vlastne ako keby prevencia proti tomu, aby vás niekto sundal napríklad z barelov alebo z heavenu. Čiže ten smoke by mal dopadnúť zhruba nejak takto, aby jednak ten, ktorý je za barelmi, vás nevidel a taktiež po prípade, pokiaľ by bol niekto v heavene. Čiže tento smoke vám môže byť veľmi užitočný, keď chcete spraviť nejaký ten rýchly push na bečko. Teraz sa ale poďme pozrieť, ako tento smoke hodiť. Čiže tento smoke sa hádže priamo z pozície monster a jedine, čo treba spraviť, je na túto pozíciu, zameriť si sem na túto čiernu škvrnu, ktorú tu vidíte, aj keď ju je trošku slabo vidno, pretože je trošku rozpixelovaná, otočiť sa a zamieriť si na stred tohto pilieru, ktorý tu je, a následne posunúť crosshair až na ledge tohto mosta, ktorý tu je. Čiže zhruba nejak takto, aby to bolo v strede aj s tým pilierom. Ďalej už iba klasicky hodíte ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, tak to zasmokovalo ešte lepšie, ako som vám ukazoval. Jednak vás nevidí ani type, ktorý je za barelmi, a jednak vás nevidí ani frajer, ktorý by bol buď za sajtom, alebo priamo v heavene. Na 9. mieste máme vlastne smoke, ktorý zasmokuje túto pozíciu. Tento smoke je veľmi užitočný, pokiaľ by ste náhodou pušovali z toho monstru alebo aj zo shortu, to je úplne jedno. A často sa to stáva vlastne taká situácia, že vlastne CTčka, ktoré to rotatujú záčka, už budú na city a z tejto pozície vás dokážu teda ľahko posundávať. Samozrejme, keď tu ale bude tento smoke, tak vás absolútne vidieť nebudú. Tento smoke sa bude taktiež hádzať popred monstru a je to vlastne priamo z tohto barrelu. Čiže jediné, čo treba spraviť, je to, aby ste sa postavili k tomu sudu, teda spoza neho, aby ste sa to tak zasekávali o tú stenu a zároveň aj o ten sud. Pri hádzaní tohto smoku vám určite pomôže bind, ktorý som vám hovoril na začiatku tohto videa, čiže pokiaľ ešte nemáš nastavený, tak si ho nastav. Čiže keď máte ten crosshair už zapnutý, tak si zamierite zhruba nejak takto. Ľavá časť sa má teda dotýkať tejto striežky toho svetla a spodná časť sa má dotýkať zhruba stredu tejto pomyselnej čiary, ktorú tu teraz kreslím. Ďalej už iba smoke hodíte ľavým tlačítkom. A ako ste mohli vidieť, tak ten smoke preletel celú tú trasu a dopadol až priamo na miesto, ktoré som hovoril. Ďalší smoke budeme hádzať priamo do heavenu na bečku a budeme ho hádzať vlastne z konstraktu. Jedine, čo treba spraviť, je postaviť sa vlastne sem do tohto rohu, otočiť sa a zameriť si zhruba presne, kde sem. Pokiaľ to vidíte, tak je tam taký malý čierny pixel, pokiaľ nie, tak keď si pustíte sami CS-ko, tak tam ten pixel pravdepodobne vidieť budete. A ďalej už vlastne stačí iba hodiť smoke ľavým tlačítkom. A ako ste mohli vidieť, tak ten smoke dopadol priamo do stredu tých dverí, čo spôsobí to, že ten smoke to zasmokoval úplne celé a vlastne nikto, kto by teoreticky mohol byť v tom heavene, vás vidieť nebude. Smoke do heavenu na bečku je fakt veľmi dôležitý. Hodiť sa dá aj z úplne inakšej časti mapy, a to priamo aj z midu, alebo inak povedané aj zo shortu. Čiže postaviť sa musíme sem do tohto rohu, otočiť sa a teraz tu môžete zase využiť ten bin, ktorý máte vlastne na ten crosshair smoke. Dolnú časť si musíte zamieriť priamo takto do stredu týchto dvoch listov, jeden je väčší, jeden je menší, čiže zhruba do stredu, a pravú časť si musíte dať zhruba na takúto úroveň, čiže na
vrchnú časť, nie toho úplne najväčšieho keru, ale toho stredného by som povedal, alebo neviem ktorého, proste na úroveň týchto listov. Ďalej už iba zamierite, zarovnáte a smoke iba ľavým tlačítkom hodíte. A ako môžete opäť vidieť, smoke dopadol úplne super, zasmokoval celý heaven. Pokiaľ hrávate CSGO už nejakú tú dobu a rovnako s ním hrávate aj mapu Overpass, viete, že za terákov dostať sa na Ačko je celkom ťažké, rovnako ako aj na Bčko, ale na Ačko to je podľa mňa ešte ťažšie. Čiže ako veľká pomoc, ktorá vám dopomôže k tomu dostať sa vlastne na ten site, sú práve smoky. Veľa ľudí sa snaží hádzať smoky priamo z takejto pozície, že to hádžu úplne napriamo do banky alebo na tie schody, čo je celkom fajn, ale samozrejme pokiaľ by tam stalo nejaké CTčko, tak ste tu úplne open target a dokázal by vás veľmi ľahko sundať. Teraz si ukážeme smoke, ktorý zasmokuje celú banku. Čiže tento smoke sa hádže priamo zo shortu, postavíte sa sem do rohu, otočiť sa a zameriť si zhruba niekde sem. Ďalej už iba smoke hodíte ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, tak banka je komplet celá zasmokovaná. Predpokladám, že väčšina z vás vie, že keď sa vlastne pušuje Ačko na overpase, tak zasmokovať banku vám v niektorých prípadoch nestačí. Taktiež treba zasmokovať aj schody, ktoré vám pri tom puši dokážu celkom pomôcť. Schody sa rovnako ako aj banka dajú zasmokovať priamo zo shortu a konkrétnejšie vlastne z tejto lavičky. Že postavíte sa do rohu tejto lavičky zhruba niekde sem, aby ste sa tu opäť zasekávali, naberiete si hore a nájdete vlastne list, ktorý pripomína akési očko. Dajte si ale pozor, pretože ich tu je viacej, aj tento, aj tento, aj tento. My chceme ten, ktorý je najvyššie, čiže tento. Zamerite si do stredu tohto listu a ďalej už iba hodíte smoke ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, tak sa to zasmokovalo úplne super. No a na Ačku ešte chvíľku zostaneme a ukážem vám posledný smoke, ktorý sa dá hodiť priamo z longu a to je vlastne na takúto pozíciu medzi týmito boxami a týmto nákladiakom. Tento smoke je ozvlášť efektívny, keď chcete vlastne iba pletnúť priamo na toilets alebo teda na restrooms, pletnete si sem bombu a kriete to vlastne stade. Čiže tento smoke vám pritom dokáže celkom dosť pomôcť. Tento smoke sa hádže teda z longu a priamo z tejto pozície. Posadite sa sem do rohu, otočíte sa a zamerite si na ľavý roh tohto ventilu, ktorý tu je. Zhruba do úrovne výšky tohto billboardu, čiže zhruba nejak takto. Samozrejme tu môžete opäť využiť ten bin, ktorý som spomenul na začiatku videa. Ďalej opäť hodíte ľavým tlačítkom. Pokiaľ hráte za stranu CT a chceli by ste si zasmokovať tunel na Bčku, čiže tunel do monstru, dá sa zasmokovať aj priamo z tejto pozície. Jediné čo treba spraviť je ísť k tretiemu písmenku z tohto grafitu, postaviť sa zhruba do stredu, otočiť sa a zameriť si vlastne na roh tohto stĺpu. Ďalej už iba hodíte ľavým tlačítkom. Samozrejme tento smoke nie je deep smoke, že by to bolo priamo v tom tuneli, ale skôr taký otvorenejší smoke, ale ako môžete sami vidieť, tak teroristi nemajú šancu cez tento smoke niečo vidieť. Pokiaľ sa ti za CTčka na mape Overpass stane taká situácia, že musíš sťahovať priamo na Ačkový site a vieš o tom, že teroristi pušujú z longu, dá sa long zasmokovať aj priamo z tohto kamiónu, ktorý tu je. Jediné čo teda treba spraviť je posadiť sa do tohto rohu, otočiť sa a zameriť si zhruba do stredu týchto dvoch listov, ktoré tu opäť sú, až do úrovne vlastne tejto budovy, ktorá tu je. Čiže zase tu môžete využiť ten bin, ktorý som spomenul na začiatku videa. Na čo si ale treba dať pozor je to, že pri celom tomto procese hádzania smoke musíme byť kraučnutí. A až teraz si budete zamierovať priamo na tú pozíciu ako chceme. Čiže zhruba nejak, dajme tomu takto. Ďalej už iba smoke hodíte ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, tak ten smoke tu sa smokoval celkom slušne. Je tu síce taký menší gap napravo dole, ale to bude asi tým, že ten smoke som nehodil úplne dokonale. Samozrejme, keď ho budete hádzať vy, tak sa vám môže podariť aj lepší.
No a ako posledný smoke si ukážeme smoke, ktorý dopadne priamo do tohto tunelu na konstrakte. Tento smoke teda budeme házať priamo spoza tohto koša a zamerieme sa presne do stredu tohto klaxonu, alebo teda tej trubky, ktorá je na tom kamióne. Ďalej využijete komanda jump throw. No a ako bonus za to, že predošlé video z tejto série malo cez 1000 lajkov, vám teraz ukážem dva celkom také prefíkané one way smoky. Jeden z nich bude priamo tuto v konstrakte, stačí keď sa postavíte sa na tohto rohu, otočíte sa, zameríte do stredu tohto plotu a využijete teraz podotýkam obidve tlačítka na to, aby ste hodili tento smoke. A ako môžete vidieť, máte tu taký maličký gap, cez ktorý môžete vidieť nepriateľom nohy, ale oni vás takmer vidieť nemôžu. Samozrejme predpokladám, že keď si kraučnú, tak vás trošku môžu vidieť, ale samozrejme vy si všimnete oveľa skôr ako oni vás. A keďže im vidíte nohy, dokážete si teda logicky vydedukovať, kde majú teda asi telo. No a ako ďalší a zároveň aj posledný one-way smoke vám ukážem priamo z konektoru. A je to vlastne smoke, ktorý sa smokuje z tejto pozície priamo stade to. Otočíte sa, zameríte zhruba sem a kliknete iba ľavým tlačítkom. A ako môžete vidieť, tak keď sa postavíte sem do tohto rohu, tak sa vám to vytvorí taký maličký gap, cez ktorý môžete vidieť nepriateľov, ale oni vás takmer nie. Čiže to je vlastne celá pointa týchto one way smokov, že vy vidíte nepriateľov oveľa lepšie ako oni vás. A samozrejme tento smok nie je až tak často využívaný, čiže tým dokážete nepriateľov celkom ľahko prekvapiť. No a to by bolo odo mňa na toto video všetko, takže dúfam, že sa vám pomohol a dúfam, že tieto smoky vám teda budú užitočné v nasledujúcich hrách, či už to bude competitive, normálny matchmakingový alebo nejaký facitový. Samozrejme, niektoré tie smoky fungujú inak na slovacoosemtikových serveroch, ale predpokladám, že všetky tieto, ktoré som vám ukázal v tomto videu, by mali fungovať práve aj na tých 128-tikových serveroch. Takže ja ešte raz dúfam, že sa vám toto video páčilo, pokiaľ áno, isto hoďte like a takisto môžete napísať do komentárov, ktorú mapu by ste chceli vidieť ako ďalšiu v tejto sérii, aby som na ňu spravil tých top 10 najužitočnejších smokov. Ja samozrejme ako vždy vyberiem ten najlajkovanejší komentár a podľa toho sa teda budem rozhodovať. Takže ja vám ešte raz veľmi pekne ďakujem, že ste si pozreli toto video a dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalšom. Moje meno je Tomty a ja sa s vami zatiaľ lúčim. Čaute.